Polievky milujem, ale táto zrovna ma celkom sklamala. Ja tak iba ďobnem a počkám si asi na hlavné jedlo. Dala som vám to takto vlastne mimo toho taniera, aby som to lepšie potom konzumovala. Rýža z píre, to nedáva žiadny zmysel. Jasné, že všetci volíme kašu, rýža nemala chuť. Presne niečo takéto sa dá dostať na benzínových pumpách. Nemám slov. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.